kladivo do televízora. Alebo kokot. Hi, Vasky. Hi, meine Jugend. Toto je správny Vasky Jugend. On vie, že ak si Vasky je, si kokot. Takže tak. Hi, Vasky. Hi, meine Jugend. Dobre, už si Vasky Jugend. Dobre. Vasky Jugendi, ty budeš záchrana slovenského národa. Takýto Vasky Jugendi. Toto je radosť a pícha. Toto bude moja radosť a pícha, najväčší Vasky Jugend. Dobre. Ty hajzli, toto je naša budúcnosť a pre týchto malých položíme život, aby pojedole v krvi. Alebo budeme my mŕtvi, alebo zvíťazíme, ale títo mladí nebudú vaši otroci. Oni nebudú platiť vaše dlhy, do ktorých ste ich vťahli. Nie. A títo mladí dostanú republiku bez dlhov a všetko sa vráti späť a títo ju vybudujú. Títo začnú odznova. Pre týchto je to. A ide tu dole v krvi, hajzli. Takže tak. Takže tak. No moji, je 9 hodín 15 minút, 1. septembra. Tu som práve vystúpil na tejto zástavke. Vystrojil som sa s mojimi ozdobami a ideme na deň otvorených dverí. Pozdravíme, prišli ste nás chrániť? Dobre, tešíme sa, dobre. Zdravíme, zdravíme. Naša polícia ochrania, sme to veľmi radi. A to obrejné auto tu ešte nikdy nebolo. Ale stále bolo. Áno? Jasne. Tak ja som to aspoň nevidel, tak neviem, no. Toto nie, ale druhé. Áno, no tak dobre, to bude sranda. Áno, dobre, no. Dobre, ďakujeme, že ste prišli nás ochrániť. Bude dobre, no, sranda bude, dobre. Sú jazdci smrti. Kolty prichystané, no to jasné. Takže my sme svetoví. A nielen v Amerike, ale na Slovensku. No, čo si vy myslíte? Kde? No to bude krásne niečo. Krásne niečo, aký koní krásny. Môžeš sa pohľadkať? Nekúše? Nie. Nekúše? Ó, krásne niečo. Krásne niečo. Pekný koník, pekná kočka, no čo chcete? Deň dobre začína. No prosím. A gulomet niekde? Gulomet není nikde. Jak sa dá ísť donútra? Jak sa dá ísť donútra? Táde. Tu? Nech sa páči, dole. Tuto nie len? Ja táde to tak. Dole a tak? Tá, aha, tá, dobre. Zdravíme. Zdravíme, zdravíme. Počkaj. Takto. Ahoj, takže ale kurvi. Tu už prehľadávajú. Ja som myslel, že budú prehľadávať až v parlamente a my prídeme s našimi Versajgom sem. A ty si tiež terorista? No, tak, že robia také terorista? Bezpečnostné no, opatrenie? No také asi. Ľudko, ale oni sa asi boja. Boja sa niečo, áno. A nevieš čoho? Tohto rozúreného ľudu, ale orabovaného týchto, ľudu. Týchto občanov sa boja. Ale kto vie, kedy bude teraz Hyde Park, lebo vlastne nemôže byť na pôde Národnej rady. Tak bude tu asi, no. Tak bude tu. Zdravíme vás. Ja, tak sa tešíte, ide pozrieť na... Áno, ide do parlamentu. A to je prvý raz, alebo už ste boli predtým? Prvýkrát. Ó, dobre. A pôjdeš pozrieť aj na pána Danka? Neviem. Ty vieš, to je pán Danko? Nie. Nevieš? Predseda Národnej rady? Aha. Dobre, však sa naučíš, dobre, ty nemôžeš všetko vedieť. Dobre. Aha.
ale mamina vie, kto je pán Danko, že? Vy ste pre neho volili? Vy ste ho volila? Pána Danka? SNS? Nie? To si človek nechá pri seba. Aj, dobre, niektorí sú hrdí. Aj tento Ujo možno je hrdý na to, že volil SNS. No, takže kontrolu sme prežili a kontrola je... O, tam je pán poslanec. Kontrola je dnes teraz tu. Takže oni majú rozum. Aby ste neboli prísť s vidlami a motikami pred parlament, už tu nás zadržia. Takže vy, ktorí ste chceli prísť s tyčami a s motikami a lopatami, nemáte šancu. Aha, krásne niečo. Takže tá myšlienka revolúcie sa už ujíma. Toto je radosť. Pozrite, bydle tu majú, toto tu ešte nebolo. Toto tu ešte nebolo. Bydle, lopaty, rockstarové tyče. Krásne niečo. Krásne niečo, rockstarová tyč. No to krásne, ja nechcem ono, lebo tuto má on. Toto je krásne niečo. Takže konečne po dlhých rokoch myšlienka sa ujala. Takže vidíte, to čo som tlačil pre roky, už je to tu. Pred parlamentom rockstarové tyče, bydle. Ukáž ten rockstar, zamávaj. Takže vidíte, národ sa zobúdza. Moja aktivita nebola nadarmo, tu sa zobudili. Už ani ja nemusím nosiť rockstar, už tu majú svoje rockstory. Takže už to začína. Takže tak. Takže tak, kokoti. Takže tak, vy kokoti. Presne tak, nemáte šancu. Oni sú... My sme sa krátky na nich. Oni sú na... Oni majú rozum. Takže tak. Oho. Naši protifašistickí bojovníci tu majú stánok. Zdravíme protifašistických bojovníkov. Týchto fašistických hajzlov, ktorí sa zmocnili Československa v roku 1989 a ktoré tu páchajú genocídu, dáme dole v krvi. Pretože akékoľvek násilie použiť na zásadne genocídy nie je trestne stíhateľné a budem potrebovať vašu pomoc. Týchto hajzli pôjdu dole v krvi, kamarádi. Toto vykinožovanie slovenského národa skončí. Ideš so mnou? Keď idem do boja, keď ich pôjdem dať dole. To bolo dosť drastické, nie? Bude drastické, ale to ináč sa nedá. Týmto hajzom to ináč nič sa tu nespraví. Tu budú vykinožovať tento národ. To je pravda, že tak. Keď pojme dať týchto hajzom dole v krvi, tak to, ja počítam s vami. Keď nepríde, fajn. Ak to vy urobíte bez krvi, fajn. Ja vám držím palce, ak to nie, ja tu robím s krvou. Dobre, ďakujem, tapci. Dobre. Aj vásky. Aj mám Jugend. Toto je krásne niečo. A vy ste odkiaľ? Z Košíc. Z Košíc až? Áno, z Košíc sme. A z Košíc ste Združenie žien Slovenska. Áno, a koho budete voliť? Koho ste volili? Voliť? Koho sa... Budú voliť. To sa vám páči z týchto lumpov? Nepovieme. Kolár, Kotleba? No určite. Kotleba vôbec nie. Nie? A Danko? Ani to. Pozrite sa sem. Ale no. Všetci sa nám páči a nikto. Ahoj, pani Jugend. Ahoj, lásky. Ahoj, pani Jugend. Pustite ma dovnútra. Môžem ísť? Ha, dneska môžem ísť. Aj, koľko ti ma pustia dovnútra dneska. Môžem ísť dovnútra, že? To si mi vybavila. Tu si mi... Ďaká. Mám vybavený vstup. Dneska mám vybavený vstup. Dovnútra. Tak dneska tá slečna mi vybavila vstup. Dovnútra. To som vyresil. To veľmi vďačný. You see the Slovak parliament? Yes. Oh yeah, what you live here or you tourist or what? I live here around. Oh, you live in Slovakia? Yeah, yeah. Oh, so you know them a little bit? Yeah, I know. Oh, so you know who is Danko and... Yeah. Oh, so you know, okay. Dankeschön. Tak oni vedia, kto je Danko.
Vy ma poznáte? Ani sa ku mne nepribližujte. A nepribližujte, ale pozrite, všetci sú blízko vás. Takže vidíte, on nechce, aby som sa k nemu približil. A môžem sa približiť k vám? Zdravím! Vy ste vyzeráš od 20 rokov mladšie. Vyzerá jak mladý Janoši. Dobre. No, idem ešte to pozrieť na týchto. Ja budem to rozbiem. Čože? Nefotografujte ma. A ja vás nefotografujem. Ja fotografujem tu ľudí. Ja vám to rozbiem. A však ja... Vy to nemôžete robiť, toto je verejná akcia. Ja poďme na verejnú akciu ľudí. Tutok som stretol niekoho, kto chce byť môj Vasky Jugend, tak som povedal, povieš, haj Vasky a budeš Vasky Jugend. Tak povedz, haj Vasky. Haj Vasky. Haj meine Jugend. No, a už si Vasky Jugend. Takže tak. O, no môžeš, dobrý, zdravíme. A vy ste môj Vasky Jugendi? Povedz si, Vasky Jugendi. A ja sa chcem s vami odpovedať. Tak povedz si, Vasky. Haj Vasky. Haj meine Jugendka. Haj, no ja. Aj to je Jugendka, povedz. Aj to je Haj Vasky. Dobre, a to je Vasky Jugendka. Aj to je Vasky Jugend. Jasne, tak, jasne. Povedz si, Haj Vasky. Haj Vasky, jasne. Haj meine Jugend. Takže Vasky tak, sa tu zbierajú. No, ináč ruku môžem podať. No, jasne, jasne. Sledujem YouTube. Tak, už tých hajzl treba dať do poriadku, lebo už mi idú na nervy. Čo zás, kedy nám to začnú tých? To sú špiny. Tých cigánov močných. No, kurva. Idú im odovzdať Slovensko. Idú im odovzdať našu zem. Áno, kurva. Teda. Kurvy. Tak to bude. Človek. Aha. Máme slovenské národné plemeno. Aha. Nové národné plemeno, slovenská dojná ovca. No tak na toto sme špecialisti. Na dojné ovce sme špecialisti. Pretože títo hajzli urobili zo všetkých Slovákov a Čechov dojné ovce. A toto sú spravili nové plemeno. Dojné ovce, no. Ahoj, dojná ovca, jak se máš, bešeduj niečo. Dojná ovca, bešeduj niečo. Povedz niečo. Nemáš, nech sa niečo hovoriť? Dobre, no. Pravda, že? Podojiť a drž hubu, žer seno, dávaj mlieko a drž hubu. No a toto je, toto sú títo hajzy robiť, že? Že? Kurvy špinavé. Dobre, keď tu... Prosím? Platí sa 80 centov? Á, tak dobre. A kde máte cenník? No a kameru pustite, aby sme ho neboli ešte onak. Nebojte sa, toto vy za to nemôžete, to nie je proti vám, vy ste to nevymysleli. Ale ja nepotrebujem, aby ma niekto natáčal. Dobre, ja vás zamažiem, ja len ale to... Ale ja nepotrebujem, aby ma niekto natáčal, rozumiete? Ale tak si vy ste tu, tak preto tu natáčam, no. Ale dobre. Nemáte čo natáčať, dobre? Vás nenatáčam. No. No, tak som bol na vecku a vám už to vali 80 centov. No. A kurde, šopa. Aj bloček vám dali? Aj. No tak potom to môžete ísť do bločkovej lotérie, čo tam má daň, daňový úrad má. Niekto dá za to ešte malinovku. Áno, dobre. Dobre, takže 80 centy sa tu platí. Počúvajte, ja som vám povedala, že si neželám, aby ste ma natáčali. A vás nie, vy nie ste natáčaná, to len cenovku natáčam, nie vás. No. Tam máte hore zadarmo vecka. Ja neviem, áno, hore? Jasne. A kde? Čak treba sa pozrieť, nie? Tak kúrnik šoka som nevidel. Kúrnik šoka. Zadarmo. Idete tu robiť teatr. Tak dobre, tak potom ako... Tam ja som neviem, že toto je aké vecko? Toto je platené a tam hore zadarmo? Áno, lebo toto je v prenajme. Ale aha. Už to vypnite. Dobre, počkajte. Tu... Aby ste nepovedali, že ja túto štím zadarmo. Tak jasne, že štíte. Ale nie zadarmo. A všetko s tými rečami. Ale nie zadarmo. Počkajte. To je 50 centov, 60 centov, koľko tu mám? 65, 71. Počkajte, ale neviem, či budem 80 centov.
Zmiznite. Môžem vám dlhovať. Zmiznite. Počkajte. Zmiznite mi z očí. Dobre, idem, ale keď budem mať 60 centov ste dostali, tak ešte 19 centov. Dobre, ešte 19 centov vám dlhujem. Ešte, dobre, ešte... Odbavujte sa na niečo. Ešte 19 centov vám dám. Ja neboj, toto nebude, že ja 19 centov budem vám dlhovať. Ja vám vrátim, akurát nemám. Akurát nemám, ale nedávajte mi vločík, však ja som vám nedal 80 centov. A dobre, si tam natrkajte a potom si to pustíte a odbavujte sa na to. Počkajte, ty si mi zadali vločík za kako, za 61? Aha, takže za 61 centov som sa vločík, takže ešte 19 centov prídem. Vločík za 80 centov. 80, tak potom vám dlhujem. Dobre, tak či tak, dostanete 19 centov druhý raz. Dobre, ďakujem. Druhý raz sa vám nedostanete. Takže ja s čím na dlh? Takže tu mala byť niekde vecko zadarmo. Kde je to vecko zadarmo? To som nevidel. No. No, kde je to vecko zadarmo? Prosím, že tu je niekde vece zadarmo? Nie. Nie je to vece zadarmo? Lebo tam mi hovorí dole, že tu niekde hore je vece zadarmo. No, nie je vece, že sa platí. A prečo? Kde? Kde? Ako? Ako? Na nádvorí. Na nádvorí je WC. To som nevidel. Na nádvorí WC. Vy viete, na nádvorí je WC? Čo si vykríka pani? No však na nádvorí. Vy tu robíte, vy ste nevidel WC na nádvorí. Nie, my tu máme len výstavu. Výstavu, dobre, ale... Ale my, ja neviem, to som síce vykádol. Dobre, ale ona hovorí, že WC je tu a teraz hovorí, že je na nádvorí. Kde na to? Kde? Vonku, kde? Kde vonku? No, no tak nikto nevie, kde vonku je WC zadarmo. No, takže majú nás chytené za gule, pretože tuto nevieme o žiadnom WC zadarmo, že? Vy neviete. No. A vy kam chodíte na WC? Máte súkromný útok vo výstave? My ideme dolu. Áno, a platíte 80 centov za každým? Kúri, šopa, tak potom vy túto zarobíte pár centov a ešte, keď sa vyšte, ešte tie centy mám zoberú. Pozrite sa, ja... Toto je hrôza, no, toto je. Ale nekamerujte, no. Na, jak chcete si nakamerujte no, výstavu. No, dobre, a čo to výstava, jaká je? No. Čo tu výstavuje? A tu je Slovenský kríž, aby vás tu nezdrvali, že Kotlebov tu propagujete. A toto je, jaký umelci za túto... To sú moje veci. To sú vaše? Áno. Vy ste ten umelec? Áno, ja som... teší ma. A jak sa voláte? Jozef Rakovan. Tak spravím vám dobrú reklamu na YouTube. Dobre. Toto je Jozef Rakovan, krásne umelecké diela. Počkajte, a teraz to hovorím, toto je tento Slovenský kríž, a aby ste ho neže budete buzerovať, že Kotlebovec, on nemá s tým nič spoločného. To, nie, to ja, je, ja to som práve, to ja je som... Cyril a Metod. Áno, no. Ja som práve veľký národovec. No, vidíte. Hrdý národovec. No. No, však aj táto B-kompleska, to je ten chlap s tými ceckami. Hudobná producentka, DJ-ka, ktorá vystupuje aj pod umeleckým menom B-komplex, svetovo známa. Pretože ja som národniarka. Ona je tiež národovka, ona no hovorí. To, no to, viete čo, do toho ma neťaľa. Dobre. No. Takže krásne, a jak to dlho tá výstava tu bude? Dva týždne, do 18. Tá ešte dva týždne, tak... Príde sa pozrieť na túto krásnu výstavu. Tuto dám jeden záber, napríklad. No prosím. Ralita, každý ten jeden výrostok, vlastne 13 výrostkov, posledná večera. No prosím. Originál na svete. Také niečo no. Na svete nikdy nestretnete. No. A toto môžeme si pozrieť. To je posledná večera od pána umelca, jak sa volá ešte raz? Jozef Rakovan zo Šťavníka. Jozef Rakovan zo Šťavníka. A ako si túto výstavu tu vybavili? Poznáte pána Danka? Niečo, čo pre mňa... Cez Danka? Nie. Pre mňa rade musíte doniesť kvalitu. Aha. A keď sa nemáme za čo hambiť Slováci, aha, tak môžeme ponúknuť aj svetu aha niečo. Aha. Takže aha asi tak. Krásne, čo, dobre. Nebudeme túto ostatné ukazovať, pretože keď to pozriete všetko, potom sa nemusíte prísť. Takže toto len zatiaľ túto maličkú časť tejto ukáže. Taká pozvánka, áno, taká pozvanečka. A ostatné tam sú tak ďalšie veci, takže tak nechceme to všetko ukazovať. Príďte pozrieť sem, okrem pondelku. Tak pozor, pondelok je zavreté, áno, ale ostatné dni môžete prísť. Áno, je otvorené. Každý, je otvorené, áno, áno. No.
Takže tak. Takže tak. Tuto je to v areáli hradu. Areál hradu a prijete sem. Prijete sem a tuto je tá výstava. Tuto vás bude čakať. Tu je galéria a tuto vás pán, jak sa voláte? Jozef Rakován. Jozef Rakován čeká vás. Čeká vás. A teraz... Láske vám zomrieť. Teraz sem vidieť, to je tu môj Vásky Juget. Vásky Juget, tak sem môj sem... Kurva, tak kani sem... Ja chcem vidieť, kto je tu Vásky Juget, a tu sa potí, ale ideme všemo Vásky Juget. No. No. No, a teraz chcem vidieť, kto je tu môj Vásky Juget. Prihláste sa. Hej, Vásky. Ó, toto je Vásky. Hej, meine Jugend. A to je Vásky Jugendka? To je Vásky Jugendka. Tak počkajte, ja voda povie Hej, Vásky. No, povedz si Hej, Vásky. Ako? Hej, Vásky. Tak si už nenaučil? Nenaučil som. Tak sa musí... Tak ty Vásky Jugendka, lebo nie? Tak, tak to, máš pravo sa nevyjadrovať, počkaj. Povedz Hej, Vásky. Naučil. Ty si spolu? Naučím, ja. No, sme tak, spolu všetci. Dobre, kto je tu ešte Vásky Jugend? Rýchlo, prihlaste sa. Sme dvaja. Tak povedz Hej, Vásky. Ešte raz. Hej, Vásky. Hej, meine Jugend. Povedz. Hej, Vásky. Hej, meine Jugend. Tak, vidíte, takže... O, povedz. Hej, Vásky. Hej, meine Jugend. Prosím, plno Vásky Jugendov. Takže... Všade sú Vásky Jugendi. Takže toto je naša radosť a pýcha. Naša radosť a pýcha Vásky Jugendi. V ľudovej strane Slovensko, ty si môj Vásky Jugend? Jasne. Tak povedz Hej, Vásky. Hej, Vásky. Hej, meine Jugend. Dobre, počkaj. No. A kde sú... A počkajte, zvinete ruky, ktorí sú tu Vásky Jugendi. Teraz mám takto pokope. Kto je tu Vásky Jugend? Zvinete ruky. Ó, oh, krásne niečo. Ja som Husky. Krásne niečo. Takže všade sú Husky Jugendi. Dobrá, dobrá, chytí Andreja Danka, čo poviete? Nie? Nie? Nie, bolo dobre, chytí ho dneska. Prosím. Nejakého filmikujú, dajte. No, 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 však reklamu, však toto je ako hollywoodský materiál, to je ako, to je proste, ne, však naše kočky nemajú konkurenciu, no, naše kočky nemajú konkurenciu, takže ja tuto netaram do luftu, to je potvrdená skutočnosť. Naše kočky nemajú konkurenciu, takže tak. Zajšte to tak. Dobre. Daj, Vásky. Hej, meine Jugend. A on? On je môj Vásky Jugend? On je. Nie? Bude videjko. No jasne, bude videjko. Jako, ty si ho nenaučil ešte? Ne, ešte. No, dobre, tak ho nauč. No. Tuto idem a ďalší Vásky Jugend. Hej, Vásky. Hej, meine Jugend. No, Vásky Jugend už všade. Takže tak. Takže tak. No, takže mnohú zónevu sa to troška... Ten nával sa zmenšil. No a teraz ideme kam? Do Dankovej kancelárie? Dobre, ideme. Tato sa nemôže ísť, ale musíme ísť takto okolo. Takže uvidíme. Toto je Brloch z Zlodejov 2017. Sa zúčastníte priamého prenosu. Tak práve ho prenosu na kameru. No. Brlo z Lodeho 2017. Ahoj, meine Jugend. Tak ideme ich vyhážať, keď nás bude dosť. Počúvaj, keď nás bude dosť, tak ich vyhážeme. Keď nebude nás dosť, nič nerobíme. Iba s presilou. Takže uvidíme. Patríte k nám? Patríte ku mne? Lebo keď nás bude dosť, ideme ich vyhádzať, ale iba keď nás bude viac než ich. Ináč nič. Ináč pokoj, kľud, ale keď nás sa tu nazhromaždí, to bude čo iné. Zdravíme. A pán Danko je kde? Je tam? V kancelárii? Prosím? Uvidíte. Aha. Má tam nejaký šnaps prichystaný? Chceme nejaký šnaps, alebo nejaký likér? Borovičku, písku.
Šnaps s Andrejom Dankom, to si musím počkať. Kapitánom, tak. A musím sa spýtať, či kedy, ma, kedy mi povolí chodiť do parlamentu. Tak spravil novú... Vy ste mali chodiť, nie? Nedovolí mi, nie. Ako to? No áno, len dneska, ináč cez... Mám zákaz. Jak je to možno, však máte registráciu? Nie? No, tu sme objavili, kde je pán Danko. Tuto je jeho brloch. Brloch pána Danka. Tak ideme. A je vnútri. Už nemôže ísť. To je len jeden východ. Dá sa niekde ujsť? Určite máme nejaký únikový. Je tu únikový východ? Prosím vás, dá sa od ťaľto ujsť nejak iné? Prosím vás. Nereagujú na nás. Neviem, nechcem povedať, či je tu unikový východ, lebo musíme obsať všetky východy, v prípade Danko by chcel ujsť. No ale tak, neviem. Nebojte sa, Danko neujde. Možno ujde, preto zastaví. Tam je pán Danko, viete o tom? Vnútri, viete o tom, že je tam pán Danko? Ste radi, že ho stretnete? Čo poviete? Áno. Takže pán Danko. Ste rád, že uvidíte Danka? A je. Nie je tam. Danka uvidíme. Uvidíme Andreja Danka, ľudia. Radujte sa. Radujte sa, vešajte sa. Pán Danko je v kancelárii. Ste rád, že uvidíte? No, chcem niečo ponúknuť. Prosím? Chcem ponúknuť Slovensku asi 10 000 pracovných miest. Tu 10 000 pracovných miest? To ešte ponúkne viac. Tu je človek, ktorý ponúka 10 000 pracovných miest. Je tu ešte niekto, kto ponúkne viac? Pán Danko je tu. Ľudia, radujte sa. Pán Danko na vás čaká. Radujte sa, ľudia. O, vy sa radujete, nie? Vy usmívate sa? O, toto bude krásne. Krásne, čo ideme? Dobre. Takže ideme za pánom Dankom. Vy ste ochranka, nie? Dobre. O, čo to je? Sú nejaké artefakty, alebo niečo také. Kde je pán Danko? Tu. Jeho excelencia. To je krásne, niečo. Pán Danko? Nech sa páči, poďte, postupujte. Ale s vami sa musíme odfotiť a potrebujem vedieť, či ma už začnete púšťať do parlamentu. Mám zákaz. To záleží odo mňa. Ale tak vy ste ako... Ale ste v parlamente. Tak... No teraz, dneska, ale ináč nie, ja mám zákaz. Novinára vás nechcú. Áno. Ja by som vás poprosil, aby sme zvládali všetkých ľudí, toto by sme vyriešili. Dobre, kedy to môžeme riešiť? Tam máte nový novinársky tento... Poprosím, no už je nový priestor pre novinára. Áno. Poprosím s kancelárom sa spojiť v tejto veci, dobre? Dobre, kancelár, to nie, to už som sa spája s kancelárom posledných 5 rokov. Ak by sa dalo, vás poprosím, nech sa viem povedať. Dobre. No nie, ja počkám, nech ich... Ja počkám na vás. Však toto je sloboda tlače, pán Danko. Pán Danko, ja nebudem svať vos... Prosím, no môžete kľudne, ja nebudem robiť prekážky, nič, nie. Ja... Takže toto je... Pán Danko. No. O. Tak. A ja som sa ešte neodfotil s pánom Dankom. Ja som ešte neodfotil. Môžete? Dobre. Dobre, budeme miesto robiť. Dobre, tak urobme si fotku a poďme. Dobre, ale počúvajte. Musím byť schopný sa sem dostať cez... Ja nebudem vás robiť vám nič. Ja sa sem, keď sa tam dostať... Skúsme si k tomu sadnúť, slúbujem, pán Morský. Naozaj, kedy? Aby mali kedy? Iní ľudia šancu. Kedy si môžeme sadnúť k tomu? Do 2 týždňov vás sa dám s vami spojiť. Dobre? Dobre, ďaká. Dobre, danke schön. Tak som zvedavý, či dodrží pán Danko, čo povedal. Ďakujem. Toto bude test. Toto bude test. Zdravíme. No, tu je plízatko, si dajte. Takže, tak. A vy ste čo? Vy ste... Ja som návštevník. Áno. Bolo veľa miesta, nebolo miesta, ak som sa musel sem postaviť. Á, tak už ste skončili s pánom Dankom?
ešte potom národnú radu. Dobre, dobre. Začíme. Mi tiež povedal, že som dažil urobiť rozhovor, ale že sa musím dať bielne za kusničiča. A toto je čo? Čo toto je? Čo toto? Sekretariát. A vy ste sekretárka? Nie, nie. Vy ste sekretárka? Nie. A tie sekretárky chceme vidieť, je sekretariát. To je tu. Kde je tá sekretárka? Sekretárka tu nie je momentálne. No, sekretariát bez sekretárky, takže to je to... To je... Ale je tu. Je len fotí. Kde je? No? Kde je sekretárka? Vy ste sekretárka? Vy patíte sem, tu je sekretariát, že? No tak to sa pýtam, lebo ja sa pýtam, že o, môže sa s vami odfotiť, tak vy ste... Môže sa nemusíme fotiť. Ale však ste na deň otvorili dveri. Pani sekretárka. Nemám vás rada, pani vlastník. Pani sekretárka, deň otvorili dveri. Tak čo? No, takže sekretariát je tu bez sekretárky. Sekretárka zdrhla, nie je tu v sekretariáte. No. A zaujímavé, či ma dneska zaplatne za toto. Tu mala byť v sekretariáte, že? Mala tu byť, alebo nie? No. Kúrnik šopa. O, mesie Martinko volá. Mesie Martinko, tuto sme všetci. Čakáme na teba. Tak, ale nenačkáte sa, lebo som na východe. Á, tak zostal na východe. No, tak. Dobre. Práve tu ideme do prvou z lode, vstupujeme. Takže... Ja, dobre. Dobre. Dobre, tak tu sme... Tu sme brhu z lodejo. Počkaj, tuto vidím Slovenská národná strana. Kotlebičko. Počkaj, idem. Končím, idem tuto ku Kotlebičkovcom. Čačo? Toto je radosť a pícha. Naša radosť a pícha. Bojovníci proti fašistické praxi. Fašizmus je ideológia, ale fašistická prax. A títo hajzli, čo tu robia na slovenskom národe, to je čisto fašistická prax vyjebaná. Vykinožujú slovenský národ, doháňujú k samovraždám, malé deti nenarodené sú zabíjané, ľudia zomierajú v nemocniciach a tieto kurvy musia ísť dole v krvi. Pretože akékoľvek násilie na páchateľov genocídy nie je trestne stíhateľné. Viete so mňou? Pán Masky, teraz u nás tri samovraždy, skoky pod vlak smerom Kutí-Břeclav, hej? Dennodenne. Behom dvoch týždňov, minimálne tri. Toto je fašisticky vyjebaný režim, ktorý musí ísť dole v krvi, pretože akékoľvek násilie na páchateľov genocídy nie je trestne stíhateľné. A ľudia to nevedia, tak sú ticho. No, takže... Prečo? Prečo Kotlebičko uteká predo mňou? Prečo sa nemôžem Kotlebičku s ním spraviť rozhovor? Neviem, či uteká. Dobre, ja vám dám úlohu. Vy vybavte s Kotlebičkom rozhovor. Vy vybavte. Takže tuto, keď vám dal toľký úlohu, jeden z vás sa to musí podať. Prečo mu hovoríte Kotlebiček? To je naše nádejíčko. Kotlebičko, Koláričko je naše nádejíčko. Takže povedzte, Kotlebičko? Vidíte, Kotlebičko? Nie, Kotlebičko, to je naše nádejíčko. Ja sa to nerimuje, no. Preto. Verím, vyslať svoj národ, svoju vieru, Kotlebičko, to je naše nádejíčko. Národnú identitu. Nevkávajte. Jedno sa stratiče. Nie, ja hovorím, ak ste... Dobre, predkovia bojovali teraz... Mutovať, nie, však to je len v rámci. Moci páni a oligarchové. Počkajte, ja sa volám. A je to výhodné pre ich kšefty. Pán Vizík, radosť. Naša radosť. Počúvajte, pán Vizík. Ja chcem byť váš poslanecký tentok, asistent. Ale zadarmo, nech sa aj platíte. Čo na to poviete? Spravite na svojho asistenta, aby sa tu mohol behať po tomto prvom zlodejov? By ste musel prestať rešiť. Ale však ja nebudem rešiť v parlamente. Ja nebudem rešiť, keď som tu. Spoviete. Nikto ma nechce spraviť asistent. Ani Kolár, ani pán Mizík, nikto. No to je priti. No a počúvajte, čo spravíme.
vy ste zabudli to presadzovať tú minútu ticha každý deň ohľadom obetí tohto režimu? Debatovali sme o tom, ale tieto procedurálne návrhy aj tak nemajú zmysel v tomto pléne. To by no, v podstate to nikdy to neschvália. No, dobre, tak nejak sa pokúšte, keď ste tu v parlamente, vložiť to, tu je páchaná genocida, dennodenne tu ľudia ale páchu samovraždy. Ale ja s tým súhlasím, problém ale, je... Aby to počuli títo hajzli. Ale my im to hovoríme stále, ako to tu na Slovensku je. Problém je niečom inom. Problém nie je v tom, že by tu genocida nebola, alebo že by sme to neuznávali, my s tým súhlasíme. Problém je v tom, dokázať reálne ľuďom aj správneho pohľadu, že k takému niečomu došlo a že to reálne prebieha. A dokázať sa to nedá, pretože na Slovensku máme generálneho prokurátora Ficovho spolužiaka. Ale tak nie, však práve preto jeme reúdia. Jediná možnosť je získať väčšiu politickú moc a reálne vplyv v tomto štáte, aby sme mohli veci meniť k lepšiemu. A to sa nedá? Tak dá sa, len treba proste na ľudí pôsobiť a treba pracovať. To je na dlhé lakte, ale revolúcia. Revolúcia je na dlhšie lakte. Nie, to je z jedného dňa na druhý. Začneme tieto hajzlo zabíjať a budú musieť utekať. Takže tak, dobre, no, tak budeme o tom diskutovať. Jednoznačne. Majte sa. Dobre, tak počúvajte. Potrebujem vybaviť rozhovor s Kotlebičkom. Môžete? No, môžem sa ho na to opýtať, ale tam je problém s tým vašim slovníkom. No, však to je, ja nebudem mu nadávať. Neviem vám povedať, vážne, netuším, či tu je. No. Je? Videl som ho, áno. Aha, tak potom ja neviem, ale neviem ani kde je, lebo ja som od rána tu. A ešte sa pýtať, to chce byť môj vaskujúgen, ja mám veľa vaskujúgenov mám u vás, u ľudovac na naše Slovensko, veľa vaskujúgenov, ale nemám ani jednoho poslanca vaskujúgenda, chcete byť môj vaskujúgen? Mamsky, vy hovoríte o mŕtvolách. Teraz máme v Inchebe výstavu mŕtvych tiel ľudských. Dobre, no. Chcete byť vaskujúgen, povedzte Heil Vasky, povedzte. Povedzte Heil Vasky. A pritom ja mám plno vaskujúgendov u vás. No, aj tu je jeden. Heil Vasky. No. Vy ste moji vaskujúgendi? Haló? Tu som v parlamente v rokovaci. Dobre, šašovia. Dobre, tak tu sme. Ó, ďalší vaskujúgendu. Dobre, tak sa vidíme, počkaj. Dobre, volám. No, čau, čau. Heil Vasky. Počkaj. Heil Vasky. Heil meine Jugend. No prosím, tak to povedz si Heil Vasky, no. Chcete môj vaskujúgendi? Povedz si Heil Vasky, budete môj vaskujúgendi. No. Ďakujem. No, skúste. Budete súčasť môjho vaskujúgendu. No, povedz si hi. No. Počkajte, kde je pán Mizik? Kde je pán Mizik? No. Títo nechcú byť môj vaskujúgendi, ale vy, pán Mizik, budete môj vaskujúgend. Budete môj vaskujúgend. Povedz si hi, Vasky. A budete môj vaskujúgend. Povedz si hi. Povedz si hi. Nemôžem. Nemôžete, môžete povedať. Nie, to je... No, pán Mizik. No. Tak vrchné velenie... Ľudová strana naše Slovensko nechcú byť vaskujúgendi, ale vy ostatní, ktorí ste akože dole, ktorí ste ešte hore ako títo sú hore. Držím vám palce. Ty už nechcú byť vaskujúgendi, ale vy, ktorí ste dole, vy, vaskujúgendi, povedzte im, ak nebudú vaskujúgendi, už sa sem nedostanú. Takže pozor na to. Pozor na to. Takže tak. Je tu aj pán. Dobre, ime. A kde je Osusky? Osusky je dole. Ale... V Saske. Všetko tu dojebal. Bol súčasť tohto režimu. Bol súčasť tohto fašistického režimu. Tu je dohnali ľudia, čo sa tuto rozjebalo všetko. On pritom asistoval. A teraz tu mudruje. Teraz tu mudruje. Všetko rozjebané, všetko znivočené, fabriky rozkradnuté, družstva zničené. A teraz tuto... A teraz tuto mláti prázdnu slavu. No. Takže tak. Moji vasky, Vendi? Môj vasky, Vendi? Jasne. Tak poď, vasky? Aj vasky. No vidíš. Toto je môj vasky, Vendi. Tuto u Kotlebovcov. To je ešte môj vasky, Vendi. A vy ste? Vy ste? Čo? Povedz si, haj vasky? Ja som strašne starý. Tak povedz si, haj vasky? Haj vasky. Haj mani, Vendi. Toto je môj vasky, Vendi tiež? Vy ste tiež? Ja, tak. Povedz si, haj vasky? Haj mani, Vendi.
Jugend. Poď si. Hajl Vask. Ramane Jugend. No, tu sú sami Vask Jugendi, ale tí hajličkovia, ktorí sú v parlamente, nechcú byť Vask Jugendi. Tak povedzte všetkým, Mazurekovi a všetkým, že aj oni nechcú sa Vask Jugendi. Nech povedia Hajl Vasky a budú Vask Jugendi ako vy. Dobre? Povedzte. Vasky. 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 Dobre, poď Hajl Vasky. Hajl Vasky. Hajl Vasky. Ramane Jugend. Hajl Vasky. Ramane Jugend. Dobre, vidíte tu. Takže tak. Povedzte Matovičovi, vy ste Lovano. Áno, áno. Áno, áno. Povedzte Matovičovi, bez neho Olano ide na smetisko histórie. Odkážem, odkážem. Odkážte. Odkážte. Olano bez Matoviča ide na smetisko histórie. To všem ja povedal. Tu je pán predseda Kotleba. Áno? Áno, tu je. Kotlebička, toto je naša radosť. Správne, pán Vásky, tu sme správne. Toto je naša radosť a pícha. Posledne, posledne. Toto je naša radosť a pícha. Vy ste poslanec, vieš? Áno, áno. No, tak ste v civile, akože, no. Naša radosť a pícha, ďalšia radosť a pícha. Vy sa ako hľadne, neviem. Felovský. Felovský. Radosť a pícha. A toto. Toto je naša radosť a pícha, pán Kotleba. Teraz konečne vás tu takto mám. Áno. A nemôžete ujsť. A teraz povedzte, kedy s vami rozhovor? No, musíme to vymyslieť nejaké. No ale ako vymyslieť, ja idem preč a už rok vás nebude vidieť. Také zle to nie je. Ale ja vám budem veriť, keď mi dáte vaše číslo. Číslo nie, ale dávam kolegu. Nie. Ja mám jeho číslo. No, ja sa s vami skontaktujem s ním a dohodneme. Nie je to teraz čas na to. Že vás ne... Čo už koľkokrát som vám volal? No. Párkrát. No, párkrát. Neuvolím sa vás, ale držím vám palce na tú stranu. Pán Uhrík... Pekne, tak treba to zmeniť. Pán Uhrík ma vyhodil z priateľstva. No tak... Posmejte, priateľia. To som ten izbranie. A jeho kamarátka. Ale... Ja nechodím na Facebooku, viete? Ja, dobre, takže... Ale držme palce za župana. Tak či tak. A župana, my to tam rozbijeme celé. Áno. Treba voliť Nitre. Pána Uhríka za župana, nech tých hajzlov tam, nech sa tam zamieša karty poriadne. Tam treba veľa upratať, veľa toho. Tam treba zamiešať karty, ak ešte neboli zamiešané. Dobre. Držme palce, robte dobotu. Áno, dobre, tak ale... Buď sem, buď nevolebná, tak nevolebná. To je naša radosť. Počkaj, tak to sa dá... Alkohol je kde? Kde je šnaps? U Danka je šnaps? Danko má šnaps a vy máte čo? Vineu? A kde je šnaps? Kde je tam nejaká fľaša šnapsu? Takže ideme na zdravie pánovi Kotlebičkovi, ktorý bojujú proti pašskej praxi v Košiciach. Prosím? Iné kluby, Most Híd a tak. To je odpad, to je na smetisko histórie. Most Híd a Olano idú na smetisko histórie. Toto je budúcnosť, osady sú smetisko histórie. Takže to môžu zabudnúť. Poďte pozrieť. Som bol. Toto je. Čo to skáže? Naša radosť a pícha. Zapíha. Týchto hajzlov tu páchajú genocídu. Takže tak. A musíme zlikvidovať týchto hajzlov, ktorí sa tu zmočili Československo roku 89. Však tu páchajú genocídu. A vy ste jediní bojovníci proti fašistickej praxi. Oni nevedia rozdiel medzi fašistickou praxou a fašistickou ideológiou. Ale pán Ján Chudík, profesorský bojovník, povedal, fašizmus je ideológia, ale aj fašistická prax. Ja by som chcel teraz privítať Jána Chudíka, ktorý je pamätníkom hrôz fašizmu, ktorý bojoval proti fašizmu, ktorý je pamätníkom a priamým účastníkom Slovenského národného povstania. Prosím, podporte ho potleskom. Fašizmus je ideológia, ale aj fašistická prax.
A čo zabíja ľudí? Nie ideológia, ale prax. To vykinožuje Slovákov dneska. Žiadna ideológia, ale prax vykinožuje. A vy ste bojovníci. A ďakujem vám za Martina Daňa, čo ste išli do Košíc. Ten hajzel, jak sa volá? Raši. Bil ľudí, bil novinárov a títo ľudia zachránili. Stopli jeho fašickú prax. Raši už nemôže praktizovať fašizmus v Košiciach, odkedy títo chlapci prišli. Takže preto Kotlebovci sú bojovníci proti fašistickej praxi, že? Vyzerá to tak. Ďakujem pekne. Dobre, ja tam idú ostaj boli. Dobre, ďaká. Takže tak. Takže tak. No. Takže tak. Takže tak. Kotlebičková strana, naše Slovensko je tu. Záchrana Slovenska. Hej, Vašky. Áno, tak. Toto je moja nová Vaskyugendka. No. Hi Vasky. Hi, meine Jugendka. Buď si Vaskyugend, alebo si kokot. Hi Vasky. Hi, meine Jugend. Buď si Vaskyugend, alebo si kokot. Hi Vasky. Hi, meine Jugend. Buď si Vaskyugend, alebo si kokot. Hi, Vasky. Hi, meine Jugend. Hi, Vasky. Hi, meine Jugend.